práve sa začína cena televízie Polarna 1640 metrov o 25 tisíc korún autoštartom s osmičkou aktérov. Trošku problémy teraz Gigi Sweet Dream zacválala, vzadu sú aj Apollo a Cafu Boko, ktorý šiel takto aj pred dvoma týždňami. Dopredu ide Koka, spoločne sú je tam aj Uka, Helena a ešte aj Glady. Koka, nie, je tam Sambateč, Sambateč, Koka a na tretej pozícii a teraz tam cvála Koka, takže ďalší kôň mimo dostihy Koka cvála a zvonka ide cez ňu už aj Pralinka na tretiu pozíciu, ďalej potom Glady, Apollo, zrovna na Gigi Sweet Dream a pole uzatvára Cafu Boko. Teraz trošku rozhánaná situácia, poďme si to zrekapitulovať. Pole je pred tribúnami a vedie Uka Helena zo stajne Golden Water za amatérom Berdichom Novákom. Vedľa nej potom už sa objavuje Sambateč zo stajne Tečovice s Ondrejom Kozlom. Na tretej pozícii Pralinka zo stajne Plejada Stables CZ za amatérkou Štepánkou Maňáskovou. Štvrtá pri bariére je zrovnaná Koka zo stajne Agro Vojáček s Jaroslavom Dobrovoľným. Na piatu pozíciu sa tlačí pri bariére Gigi Sweet Dream zo stajne Trot Center Alec s amatérkou Alenou Tvrdzovou. Vedľa nej už je Apollo, reprezentujúci stajňu Kroupa Kyselovice s Pavlom Vávrom. Za ním potom nasleduje Glady Belka s Ivanom Coufalom zo stajne Kvietná a pole uzatvára Cafu Boko zo stajne California s amatérkou Mariou Štichovou. Takáto je situácia na protilahlej stene. Je to pomerne natiahnuté zásluhou Uka Heleny, ktorá má náskok asi 4 dĺžok. Na druhej pozícii potom Sambateč. Už sa tam Koka tlačí popri bariére Pralinka, ale teraz cúva zo štvrtej pozícii, prichádza tam ešte Gigi Sweet Dream a Apollo. Na chvoste pola Cafu Boko a takisto Glady. Takáto je situácia v oblúku pred cieľovou rovinou. Stále je to v solidnom tempe Uka Helena, navigovaná amatérom Berdichom Novákom, ktorá točí do cieľovej roviny na prvej pozícii. Za ňou sa už objavuje Koka s Jaroslavom Dobrovoľným a zvonka prichádza Gigi Sweet Dream s amatérkou Alenou Tvrzovou. Pri svojej bravantinskej premiére ide dopredu Gigi Sweet Dream alebo Uka Helena. Nádherná koncovka záverečných 50 metrov. Gigi Sweet Dream alebo víťazí. Víťazí pred Sambateč. Koka 3. a 4. Apollo na 5. pozícii. Uka Helena 6. Glady ďalej Cafu Boko a Pralinka. Takže napokon, tak ako som to hlásil, Gigi Sweet Dream s amatérkou Alenou Tvrzovou z vonkajšej strany zvíťazila pri svojej bramantickej premiére napriek cválaniu. Alena, ako to tie dosti vyzerali, asi neboli ideálne po chybe? Tak nebyly, ale naštěstí jsem měla štěstí v dostihu a mohla jsem se tam protáhnout a jít v konci. Kedy jste začali věřit, že kobila bude mať finish, na závěrečný finish do sil? V oblouku. Tam to bylo už, tam bylo vidět, že jdu, že má plno sil. A co hovoríte na premiéru prvýkrát bramantice a hned vítězstvo? Tak vzhledem tomu, že jsem vyhrála, tak dobrý. Ďakujem. A opýtam sa aj Jindřicha Klobenšalka, predsa len trenera. Dva triumfy v rozpäti 4 dní. Myslím, že premiérový triumf slovenskej amatérky Zuzky Saligerovej v útorok v Chuchli. Teraz vaša partnerka Alena tu v Bravanticiach. Ako ste tieto dostihy prežívali? Jo, docela špatne teda. Tady už som odcházel po tom skoku. Už som nevieril, že to dotáhne a že by ešte mohla vyhrát. Nebyli tam zase tak špatný konie. No toto bolo aby som povedal, najnabidejší dostih dňa na záver. Mala pekný finish, čakali ste, že ešte môže teraz zrýchliť a prípadne ďalšie smerovanie kobylky? No to už som teda opravdu dneska nečekal, ale šla konečná pekne a ďalšie smerovanie nevíme. No. Nevím, musíme to promyslet a na jaře uvidíme. Kobylka prišla zo Švédska a posledná otázka, ako dlho je vlastne u vás a ako sa teda javí? No u nás je asi 3 měsíce a jako její výkonnost jde pomalu nahoru. Ďakujem, to je Jindřich Klaubenšalk, trenér víťaznej Gigi Sweet Dream.